Takže, babi, na začiatku tréningu ste boli skvelé. Mali ste výraz aj energiu, ale postupne na konci tréningu ste vôbec nešli dole. Tak to sa... Čaute, babi. Vítajte späť. Všetky vieme, čo sa stalo. Ja som sa porozprávala s Melody a aj keď to od nej nebolo pekné, tak myslím, že si zaslúži druhú šancu. Prepáčte mi. Obidve. Ťažko sa mi to hovorí, ale mrzí ma, ako som sa k vám správala. Myslím, že som Jenny obviňovala z toho, že sa vyliečila. A môj brat tiež mal rakovinu. Ale z nemocnice sa už nevrátil. Nechápem, prečo on. Najlepší brat na svete. No, je pravda, že pre Jenny by bolo veľmi náročné dobehnúť to, čo sme trénovali, ale my sme jedna skupina a držíme spolu, takže Bibi má skvelý nápad. Sice to vymyslela Jennina babka, ale to je jedno. Jednoducho. Jenny bude mať na konci solo. A my ho zo zadu podporíme. Presne tak.